Dnes je deň veľkého priznania slovenskej opozície. Bruselský úradník so svojimi antisociálnymi nezmyslami bude pre nich vždy viac ako slovenská rodina, ktorá za tento nezmysel má zaplatiť. Už niekoľko týždňov riešime celoeurópsky problém s nesympatickým názvom ETS 2. Sú to tzv. Emisné povolenky, ktoré majú trestať priamo ľudí za to, že jazdia na autách so spaľovacími motormi alebo že kúria plynom. Ľudia za to majú zaplatiť v tisíckach eur ročne, teda rádovo viac ako za akúkoľvek konsolidáciu. Preto sme sa v Hlase pred 2 týždňami postavili a jasne sme povedali nie. V žiadnom prípade. Ľudia nesmú platiť tisícky eur ročne len preto, že niekto v Bruseli vymyslel zelenú daň. Na Slovensku tento sociálny masaker odobrila vláda Eduarda Hegera a v Európskom parlamente ju podporili zástupcovia súčasnej opozície na čele s kým iným ako Michalom Šimečkom. Ale potom, čo Hlas túto tému otvoril a čo ju podporil aj predseda vlády, som mal malú nádej, že sa aspoň pod ťarchou faktov opozícia konečne spamätá. Veď pozrite si sami. Ten problém tu je a Európska komisia sa ho snaží riešiť. Sme aj my za to, aby sa to revidovalo. Ja som v podstate proti ním. To, že je to problém, o tom sa nebavíme, že nie je. Dnes dostala opozícia možnosť pozrieť sa ľuďom do očí. Ľudsky si priznať chybu a povedať jednoduché prepáčte. V parlamente sa hlasovalo o uznesení, ktorého najdôležitejšia pasáž znie: rozšírenie systému obchodovania s emisnými kvótami Európskej únie na budovy a cestnú dopravu ETS 2 v jeho súčasnej podobe je v rozpore s verejným a sociálnym záujmom obyvateľov Slovenskej republiky, keďže bude neprimerane zaťažovať domácnosti zvýšenými nákladmi na energiu, zvyšuje riziko energetickej chudoby. A tu je výpis z dnešného hlasovania Národnej rady. Uznesenie prešlo iba 80 hlasmi. Jediný opozičný poslanec, ktorý ho podporil, bol pán Vašečka z Kresťanskej únie. Progresívne Slovensko nič. Saska nič. KDH nič. Oľano rovnako nič. Priatelia, Hlas urobí všetko preto, aby vláda v tejto téme nezlyhala, s našou plnou podporou spravila všetko pre zabránenie sociálneho masakru z Bruselu. Ale navždy si zapamätajme dnešné vyfarbenie sa slovenskej opozície. Vždy im bude prednejší bruselský byrokrat ako slovenské rodiny a domácnosti. A to aj vtedy, ak za tieto výmysly bruselského byrokrata zaplatia slovenské rodiny naozaj drastickú cenu.